Viete, ktorá značka bicyklov pochádza z Kalifornie? Značka, ktorú vyvíjajú a navrhujú totálni cyklonačenci. Dokonca sú to takí fanatici, že svojim bicyklom dávajú názvy podľa legendárnych trailov. Merin ako jeden z prvých sa preslávil hlavne tým, že na trh priviedli celoodpružené bicykle a teraz tu už máme takéto nadúpané mašiny. Pre tých, čo hľadajú niečo jednoduchšie, bez zadného odpruženia, ale s hravosťou trailového bicykla, Merin prináša niečo takéto, jak je toto hardtail s teleskopickou sedlovkou. Značka Merin má aj širokú ponuku gravelových bicyklov z materiálov ako sú oceľ, hliník alebo karbon. Tiež majú v ponuke klasické gravele s baranmi, alebo pre tých, čo hľadajú väčší komfort, majú rovné riaditka, možno pre vaše deti alebo vašu polovičku. A pokiaľ hľadáte niečo nenáročné, cenovo dostupné, možno cyklistikou len začínate, máme v ponuke od Merinu aj niečo takéto, už cenovkou cca od 500 eur s kotúčovými hydraulickými brzdami. Pokiaľ hľadáte nadúpané horské bicykle s kvalitnými komponentami, s brutálnym štýlom za dobré ceny, Merin je zaručene tá správna cesta pre vás. Ak chodíte len na šotolinky, asfaltky alebo robíte dlhšie výjazdy a hľadáte nejaký gravel, či už s baranmi alebo rovnými riaditkami, u Merinu si zaručene vyberiete. A u nás v Cactus Bikeu máme široký výber aj takýchto entry modelov, či už teraz s bicyklami len začínate alebo hľadáte len takéto presúvatko, tiež si prídete na svoje. Celú ponuku od značky Merin nájdete u nás na cactusbike.sk alebo sa môžete zastaviť osobne na jednej z našich 7 predajní už po celom Slovensku. Ak sa vám toto video páčilo, budeme radi za like, odber, vidíme sa na budúce. Čau!